od srca k srdcu. I keď sa denne naháňame za celkom obyčajnými a prozaickými vecami a riešime bežné problémy, predsa len občas príde sviatočná chvíľa a my spomalíme, aby sme darovali radosť. Narodeniny, významné životné jubilá našej lásky, detí, rodičov, kamarátov, priateľov sú tie okamihy života, kedy chceme povedať to, čo sa ukrýva hlboko v nás. Niektorí nájdu pravé slová okamžite, iní po chvíli a mnohí ich iba cítia, no nevedia svoje láskavé city opísť do pekných, slávnostných a milých slov, hoci by radi vyjadrili nehu, lásku či láskavo svojim blízkym. Milé dámy, páni, vážení jubilanti, dovolte mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal pri príležitosti vašich významných jubileí. Pohľad na vaše tváre, pracovité ruky a strieborné vlasy nám dáva obraz plodne a statočne prežitého života. Vieme, že mnohí z vás, vážení jubilanti, prešli s tvrdou cestou života, ktorej sa spomienkach iste často vraciate. Bola to cesta naplnená usilovnou a obetavou prácou. Čas sa nedá zastaviť a vy si už dnes všetci užívate zaslúžený odpočinok. Jeseň života prichádza, ale tak ako umelec nachádza v prírode krásu farieb, tak isto my nachádzame vo vás krásu mimoriadnych ľudských vlastností. Vážení jubilanti, dovolte nám, aby sme vás aj my pozdravili pri príležitosti vašich jubileí a spestrili vám tento deň našim krátkym programom. Na úvod nám zarecituje úryvok z básne Marina, žiačka 8. A triedy Karolína Bartelová. Laura Palovičová sa venuje gymnastike, pripravila si pre nás peknú zostavu. Monika Sýkorová z 3. B triedy nám zarecituje básne. Dievčatá z tanečného krúžku nám zaspievajú a zatancujú na ľudovú mlotu. Žiačka 2. A triedy Veronika Lahaje uzavrie prvý blok vystúpení básňou. Nech sa páči, môžeme začať. Marina, Andrej Sládkovič, úryvok. A čo je mladosť? 25 rokov? Ružových tvári hladiará, či údosnila, či strmosť krokov, toto sa všetko zostará. Mladosť je túžba živá po kráse, je hlas nebeský v zemskom ohlase, je nepokoj duši svety, je tá mohutnosť, čo slávu hľadá, je aniel v prachu zaviatý. Marina moja, teda tak sme my, ako tie Božie plamene, ako tie kvety na chladnej zemi, ako tie drahé kamene. Padajú hviezdy, aj my padneme. Vednú tie kvety, aj my zvedneme. A klenutý hruda kryje, ale tie hviezdy predsi svietili a pekný život tie kvety žili. A diamant v hrude neznie. Thank you.
ho rozbúši, radosť nám vchádza do duši. Bosmi sa snúbia spoviať, ten všetku zbierať. Že dlho, mama, chodí, medzi nami, kým teba máme, nie sme sa. Druhá
Učiteľka Sofia Dvoršíková sa venuje gymnastike. Predvedie nám náročnú zostavu. Prváčka Viktória Hegedušová nám zaspieva pieseň od Dary Rollins Nebo, peklo, raj. V druhom bloku vystúpení staršie dievčatá z tanečného krúžku nám zatancujú na pieseň Impossible. Náš program ukončíme hrou na akordéon. Vystúpia žiak 9. A triedy Robert Makura a Janko Lizu, ktorý síce už nie je našim žiakom, navštevuje gymnáziu Michala Miloslava Hodžu, ale vždy rád a ochotne sa zapája do našich programov. Spolu s nimi zahrá aj Veronika Mutídová, ktorá je tiež študentkou gymnázia Michala Miloslava Hodžu. Kamarátom drží palce a vám prajem pekný umelecký zážitok. Yeah.
Someone told me I should take caution when it comes to love. I did.